prišla o rodinu. A zákon... Videla som ich. ...sa jej otočil chrbtom. Dôvod väzby obžalovaných tým pominul. Nie, neskončila som, sú to vrahovia! Ochranka! Vrahovia! Teraz... Žena úplne bez záznamu, hoci jej brutálne zavraždili rodinu, nevykradne len tak banku a nezmizne. Prišiel čas na pomstu. Koľkokrát si zradil svoju prísahu? Ctihodnosť. A všetci, ktorí jej vzali to najcennejšie... Vrátila sa. ...vraho zaplatia. Ahoj. Chcem spravodlivosť. Jennifer Garner v akčnom thrilleri... Ako to podľa teba asi dopadne? Najprv ti strelím do prostred čela. A potom si rozmyslím, čo spravím. Aniel pomsty. V sobotu o 20:30 na Tajto.